60. To je dosť. Podvozok je šľachtic, drží protokol striktne, nech s tým robíš a jazdíš kade chceš. 4,4 litrový 8 valec, 530 koní, 750 Nm, 8 stupňová športová prevodovka Steptronic. M diferenciál a natáčacia zadná náprava. Z 0 na 100, 4,7. ...2,7 tony. M výfukový systém. M športový volant. M strop Alcantara Antracit. Bezpečnostné pásy M. M šport brzdy. Prečo čierne? M späťáky, krásne a karbonové. M logo. M má už 50 rokov, tak má svoje logo. Marketingové jazyky tvrdia, že spotreba je 12 čosi. Reál 16. 750 litrov, alebo 2120, ak by ste chceli. Cena štvorizbak v Prievidzi s terasou.